Lekárska izba mysle. Pamätajte si, že túto izbu budete používať pre zvyšok svojho života. Nájdete v nej zdravie, šťastie a nezávislosť. Nebudete už chcieť navštevovať lekára kvôli ľahším chorobám a keď ho už požiadate o pomoc, môžete sami urýchliť svoje uzdravenie. Za súčasného stavu, kedy ortodoxná liečba je zdlhavá a naviac drahá, nie je vyššie uvedená možnosť zanedbateľná. Žiadnu časť tohoto cvičenia nevynechávajte, pretože do tejto izby budete vkladať energiu mysle, ktorá sa potom stane lekárňou v energetických dimenziách a nedá sa už zničiť. Sila takejto izby bude mimoriadna. A rovnako ako pri stavaní akejkoľvek budovy, sú pre ňu najdôležitejšie základy. Cvičenie. Ako vždy si buď sadnite alebo ľahnite. Zatvorte oči a trikrát sa zhlboka nadýchnite. Keď to urobíte, chcem, aby ste si predstavili chodbu. Prejdete ňou a čoskoro nájdete dvere. Je na nich vaše meno a v zámke je kľúč. Odomknite, vyberte kľúč zo zámky, vojdite do izby, zatvorte za sebou dvere a zamknite zvnútra. A teraz sa rozhliadnite. Je to priestor vašej mysle. Zistíte, že izba je plná políčok. Dve okná majú výhľad na parkovisko. Je tu taktiež kreslo. Je to vaša lekáreň a od dneška bude vašou úlohou ju zásobovať tým, čo v danej chvíli potrebujete najviac. Máte migrény? Ste diabetik? Trpíte artritídou a dlhotrvajúcimi bolestiami? Nech ide o čokoľvek, musíte teraz podniknúť prvý krok k liečbe choroby. Povedzme, že vás iba proste bolí hlava. Sadnite si do kresla, zatvorte oči a nakreslite v duchu sklenenú nádobku. Na štítok napíšte pilulky proti bolesti hlavy a prilepte ho na nádobku. A teraz sa pozrite dovnútra. Tým, že nádobku opatríte štítkom, objaví sa v nej pilulka, presnejšie povedané pilulky proti bolestiam hlavy. Je ich toľko, že vám vystačia na celý život. Vezmite si dva alebo tri. Dajte ich do úst, cúcajte ich alebo hneď spolknite a vráťte pohár na poličku. Sedte v kľude a bolesť vás prejde. Že je to nemožné, nie je to pravda. Čo ste v skutočnosti urobili? Tým, že nasmerujete svoju myseľ na problém s nepochybným vedomím, že sa vyliečite, uvoľníte vlastné prirodzené odstreňovače bolesti, presnejšie povedané endorfíny. Vaša myseľ kontroluje činnosť tela. Tým, že budete navštevovať vlastnú lekársku izbu mysle, podniknete veľký krok smerom k vlastnej nezávislosti. Vybudovanie tejto všemocnej lekárne vám pomôže vyliečiť sa zo všetkých neduhov. Je to naozaj zázračná izba. Navštevujte svoju lekársku izbu mysle každý deň, bez ohľadu na to, či ste chorí alebo nie. Pri každej návšteve niečo urobte. Vyplňte možno ďalšie štítky a prilepte ich na prázdne nádobky. Je oveľa lepšie byť pripravený na akúkoľvek eventualitu. Jedného dňa to môže byť veľmi naliehavé.
vašu lekáreň zďaleka nekončí. Musíte mať vatu, pilulky na chudnutie, prášky proti bolestiam hlavy, hormonálne pilulky, heroín či ďalšie drogy pre narkomanov. Áno, narkoman, ktorý sa snaží svojho návyku zbaviť, potrebuje svoju dennú dávku. A takto to má oveľa ľahšie a poskytne mu to rovnakú stimuláciu, pretože v nádobkách je vždycky to, čo tam chcete mať. To, čo vytvárate, sú energetické pilulky, energetické striekačky. Všetko, čo má energiu, to existuje. Ako ďalší si vezmite prípad diabetika. On alebo ona idú do lekárskej izby, zamknú ju, vezmu si striekačku zo sterilnej zásoby v sklenenej nádobke či krabičke a dostatok inzulínu, aby im vystačil na deň. Zabodnú ihlu do kože, jemne vstrieknú inzulín a striekačku odhodia. Tá zmizne. Všetok odpad sa totiž automaticky stráca. Dotyčný alebo dotyčná vráti nádobku či krabičku na miesto. Potom sa v kľude usadí a relaxuje. Ako náhle sa inzulín dostane do krvného obehu, dotyčný alebo dotyčná získajú pocit duševnej aj telesnej pohody a očakávania. Vpich ihly totiž stimuluje energetický systém, ktorý zase stimuluje slinivku brušnú a tým začína liečba. Mnohí ľudia majú pocit, že je s nimi duch lekára, takže iba usadnú, zatvoria oči a uvoľnia sa, zatiaľ čo liečba začína. Navštevujte svoju lekáreň najmenej 5 krát denne, či ste zdraví alebo chorí. Po mesiacoch či rokoch v nej pravdepodobne urobíte nejaké zmeny. Možno vymeníte poličky. V prípade, že ide o ženu, bude chcieť krajšie fľaštičky a dokonca aj nejaké exkluzívne lieky. Čas, ktorý strávite v lekárni v dobe, kedy ste zdraví, urýchli vašu liečbu, až budete chorí. Týmto cvičením v sebe vytvárate účinnú energiu. Jeho výsledky zmenia váš život. Iným spôsobom, ako si udržať zdravie, je uvažovať vždy pozitívne. To sa ešte nikomu na svete nepodarilo, ale keď si budete myslieť, že to dokážete, pravdepodobne budete myslieť pozitívne z 50%. Negativizmus je zabiják. Áno, človek potrebuje rovnováhu. Ako by sme sa dozvedeli, ako je nádherný pocit byť pozitívny, keď by sme nikdy neboli negatívni. Potrebujeme rovnováhu. Aj keď by bolo pekné, ale samozrejme veľmi obťažné, keby podiel pozitivity v nás činil 70%, zatiaľ čo negativita by dosahovala len 30%. V súčasnej dobe existuje toľko ľudí, kde tento pomer je presne obrátený. Negativita sa sama o sebe stáva chorobou. Aký je prvý krok? Doprajte si 5 minút negatívneho myslenia a potom vypnite. Je to síce nesmierne obťažné, ale musíte niečo robiť, pretože inak vaše myšlienkové pochody budú ovládať vás a nie vy ich. S nedisciplinovanou mysľou budete mať dosť veľké problémy. S disciplinovanou mysľou budete mať kontrolu vy. A teraz o kázni mysle z úplne iného súdka. Ide o moje doporučenia, ktoré sa týkajú boja proti nádorom, zhubným a neshubným. Doktor prenesie desivé slovo rakovina a pacientov život sa rozpadne na kúsky. Ako keď predné sklo automobilu rozbije kameň. Je to zničujúci okamih, znásobený ešte tým, že sa, ako často sa stáva, s tým človek musí vysporiadať sám.
Nasleduje zdrcujúci odchod z nemocnice či od lekára, chôdza cez križovatky, nástup do vlaku či autobusu. To je veľmi nebezpečná cesta, pretože obeť vzdelenia je v mentálnej agónii a často prepadá aj sebavražedným náladám. Osobne viem o dvoch prípadoch, kedy osoba, ktorá sa dozvedela rozsudok smrti, dobrovoľne skočila pod autobus alebo auto. Dostávam veľa dopisov od ľudí, ktorí túto hroznú skúsenosť prežili. Práve nado mnou vyniesli rozsudok smrti, napísal mi jeden z nich. Mám rakovinu pľúc a lekár mi zdelil, že budem žiť na najvýš tak 3 mesiace. Nemôžem tomu uveriť, uvádzala ďalšia písateľka. Cítila som sa vždycky tak dobre a potom pri kontrole sa naraz zistilo, že mám rakovinu. Som tak vydesená. Najstrašnejšie na oboch týchto dopisoch je, že sa písateľom vzala všetká nádej. Nádej vždy existuje. Poznám ľudí, ktorí sa sami vyliečili aj z konečného štádia rakoviny svojou predstavivosťou. Som presvedčená, že táto terapia by sa mala používať vo všetkých zdravotníckych strediskách v celej zemi. Nádej je život. Bez nej zabíjame sami seba. Našťastie je niečo ešte silnejšieho než rakovina, a to je myseľ. Svojou mysľou môžete zmeniť činnosť svojho tela a akýkoľvek nádor premeniť v trasľavú huspeninu. Môžete ho poraziť svojou agresivitou. Máte pocit hnevu, keď zistíte, že vás vlastné telo zrádza? Dajte mu to znať. Zaútočte na nádor či na biele krvinky so všetkou agresívnosťou. Nevzdávajte to. Bojujte o každý centimeter. Aj keby to malo znamenať, že začnete zanedbávať svoj domov, svoju rodinu či svojich priateľov. Aby sme poznali, ako s nádorom zachádzať, či už zhubným, či neshubným, môže nám pomôcť nasledujúce cvičenie predstavivosti. Najskôr si doprajte asi 10 minút úplného kľudu, aby ste sa mohli pripraviť na nadchádzajúci boj. Potom sa posaďte, urobte si pohodlie, zatvorte oči a 3-krát sa zhlboka nadýchnite. Keď to urobíte, predstavte si, že ste v záhrade. Stojíte uprostred trávniku a na sebe máte veľmi voľný odev a sandále. Vychádza slnko a cítite, ako celým vašim telom preniká teplo a uvoľňuje každúčký sval. A teraz sa vydajte na koniec trávnika, kde nájdete 10 schodov, ktoré vedú dolu k terase. Pomaly po nich zostupujte a počítajte ich. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ste na terase a odtiaľ sa zapozerajte na krajinu, ktorá je plná hôr, lesov a riek. To je priestor vašej mysle. Patrí iba vám. Je to bezpečie a istota. To si pamätajte. Teraz sa ešte raz 3-krát hlboko nadýchnite. Potom sa obráťte doprava a choďte ku konci terasy, kde uvidíte 6 schodov, ktoré vedú dole k ešte menšej terase. Cestou počítajte schody. Vpravo na terase je bazén. Zoblečte sa a vlezte dovnútra. Potopte sa do teplej, ukľudňujúcej vody, ktorá je taktiež mocným zdrojom energie. Keď dorelaxujete, budete mať pocit, že vaše telo túto energiu absorbuje a začnete sa cítiť omladený, ale pritom kľudný. Vychutnávajte pobyt v bazéne, než dostanete chuť odísť. Vyliezte, osušte sa ručníkom,
ktorý leží pri bazéne a opäť sa oblieknite. Vyjdite po oných 6 schodoch a pritom ich počítajte. Prejdete terasu a vystúpte po vyšších 10 schodoch. Opäť ich spočítajte a vráťte sa na ono miesto na trávniku, odkiaľ ste započali svoju cestu. A teraz už ste omladení. Pole vašej energie sa otvorilo. V tomto okamihu zahajte útok. Pohodlne sa usaďte, zatvorte oči a predstavte si svoj nádor či nádory. V ruke nájdete množstvo malých chrobákov. Zasaďte ich do nádorov. Keď to urobíte, uvidíte, ako nádory vybuchujú a miznú. Prevádzajte toto cvičenie denne, koľkokrát sa vám zapáči. Najmocnejším spojencom, ktorého máte, je vaša energia mysle. Duševná energia pracuje. Možno, že vás napadnú ešte agresívnejšie postupy. Keď áno, aplikujte ich. Váš nádor nevie, čo ho zasiahlo. Nikdy sa nevzdávajte. Pokiaľ máte leukémiu, praktikujte variantu tejto metódy. Prejdite záhradou a vykúpajte sa v bazéne ako v predošlom prípade. Potom sa na miesto chrobákov vyzbrojte malým vysávačom a vydajte sa s ním na cestu krvným obehom. Vysajte všetky karcinogénne bunky a úplne ich zničte. Inak si taktiež môžete predstaviť substanciu, ktorú do seba vstrieknete, aby sa zničili nadbytočné biele krvinky. Použitie zbrane závisí na vašich vlastných predstavách, ale nepodliehajte panike, keď naozaj nevidíte, čo robíte. Pocit, že viete, je dostačujúci. Všetky druhy predstav sa dostavia aj s postupnou praxou. Až začnete uplatňovať silu svojej mysle, môže sa prihodiť čokoľvek. Až toto cvičenie skončíte, zhlboka sa nadýchnite a predstavte si, že do vašej hlavy vteká modrá liečivá tekutina. Keď začne pretekať vašim telom, vezme so sebou všetok odpad. Potom sa budete cítiť pokojne. Opakujte tieto cvičenia každý deň toľkokrát, koľkokrát sa vám zachce. Ste vo vojne a nemáte kam ustúpiť. Vaše telo bude robiť to, čo po ňom budete chcieť. Stať sa nezávislým a môcť kontrolovať vlastné zdravie je nádherný pocit. Od tejto chvíle už nebudete mať onen strašný pocit závislosti, ani pocit, že vás vaši blízki nechajú na holičkách. Predovšetkým musíte vytrvať v presvedčení, že zvíťazíte. Nemajte žiadne pochybnosti. Viem, že to zvládnete, pretože aj iní svoj boj vybojovali a vyhrali v ňom. Cieľom mojej práce je naučiť vás tejto nezávislosti, tejto pozitívnej zásade. Až budete zbehli v samoliečbe, zistíte, že ste nadobudli viac sebavedomia. Pravdepodobne budete menej náchylní k panike, pretože návšteva vo vašej lekárskej izbe mysle vás vždy ukľudní, a to ešte predtým, než vás stačí ovládnuť strach. Tým, že budete posilňovať svoju mysel cvičením, bude pre vás ľahšie kontrolovať svoje fyzické telo. To vám poskytne taký pocit slobody, aký ste nikdy ešte predtým nezažili. Keď budete zbehli v samoliečbe, budete schopní liečiť aj ostatných ľudí. Život je určený k tomu, aby sa dával, tak prosím, odovzdávajte svoje vedomosti a novo nabité schopnosti ďalej. Nasledujúca kapitola dodá vašej osobnosti ďalšie dimenzie.